Letíme ponad nízke Tatry, lokalita Vyšná Boca. Pod nami holiny, iba sem tam strom či menšia skupina stromov, ktoré akoby kričali, že im chýbajú susedia. Akoby nie, veď v roku 2004 postihla toto územie veterná smršť. Následky vidíme dodnes a zastaviť šírenie ďalšej kalamity sa ako si nedarí. Preletíme iba niekoľko kilometrov. Situácia sa dramaticky mení. Sme nad lokalitou Osrblie a pod nami úplne iný obraz. Lesy. Lesy, ktoré plnia všetky verejnoprospešné funkcie, chránia pôdu, tvoria vodu, poskytujú domov rastlinám a živočíchom a dávajú nám priestor na oddych. V roku 1996 toto územie tiež postihla veterná smršť, no šírenie kalamity sa podarilo zastaviť. Dva prelety a dva rozdielne pohľady. Jeden na územie s obnaženou pôdou, druhý na územie pokryté lesom. Stala sa niekde chyba pri manažovaní prírody? Alebo je to normálny, prirodzený stav? Chceme na územiach, ktoré postihne kalamita, vysádzať nové lesy? Alebo budeme čakať, pokiaľ ich tu vytvorí príroda sama? Pozrime sa na to bližšie. Nachádzame sa v katastri obce Vyšná Boca, kde v 14. až 16. storočí baníci ťažili zlato a železnú rudu. V súčasnosti je tu asi 120 šácht, píng a povrchových kutačiek. Veľa dreva z tejto oblasti išlo na drevné výstuhy, pretože sa ťažilo v stene, ktorá sa dobývala pomocou ohňa. Po ústupe baníctva využívali ľudia lúky a lesy na pasenie dobytka a oviec alebo na prípravu sena pre dobytok. Až ústupom tejto poľnohospodárskej činnosti sa plochy začali zalesňovať. Najskôr prirodzene vďaka náletom, neskôr činnosťou človeka, ktorý tu na prelome 19. a 20. storočia vysadil vtedy najžiadanejšiu drevinu na trhu, a to smrek. Obdobný vývoj, no bez baníckej činnosti zaznamenávame aj v lokalite Osrblie. Pastierstvo a neskôr vysádzanie smrekov s cieľom ich výhodného ekonomického zhodnotenia tiež ovplyvnili vývoj lesných spoločenstiev. Obidve tieto lokality zasiahla veterná smršť. Osrblie v roku 1996 a Vyšnú Bocu v roku 2004. No ak sa na ne pozrieme zhora, jasne vidieť rozdiely. Zatiaľ, čo Osrblie je zalesnené a rastú tam už 20-ročné stromy, Vyšná Boca je dodnes obnažená plocha, ktorá sa nevie spamätať z ničivej pohromy. Prečo je to tak? Prichádzame do Vyšnej Boce, do obce učupenej pod mohutnými kopcami Tatier. Tunajšie spoločenstvo urbárnikov tu hospodári zhruba na 1100 hektároch lesných pozemkov. No tie teraz vidíme obnažené, bez lesov. Kedysi tomu bolo inak. Boli tu hory, musíme podotknúť, ale že tie hory už boli prestarnuté. Boli to väčšinou 80 až 100-ročné porasty. Ale pokiaľ sa robila úmyselná ťažba v zmysle plánu starostlivosti o les, tak sa tu ťažilo kvalitné drevo. A ťažilo sa v tej rozumnej miere, takže neboli také veľké náklady potom na tú následnú pestevnú prácu, ktorá vznikla po odlesnení alebo po ťažbe. S tým, že neboli ťažené veľké plochy, boli ťažené len účelovo a úmyselne tie, ktoré proste boli treba urobiť. V roku 2004, to je tá známa vetrová kalamita, ktorá postihla vlastne všetkých, nám vznikla kalamita polomová, ktorá v dôsledku vetra zničila zhruba 30 hektárov roztrúsene, nebolo to na jednom mieste, ale zhruba 30 hektárov lesa, ktoré vyvrátil vietor. Bezprostredne po kalamite sa malo drevo čo najrýchlejšie vyviesť z porastu, aby nedošlo k jeho znehodnoteniu a zároveň, aby sa nevytvorili optimálne podmienky na rozmnožovanie likožrútov. No vo Vyšnej Boci sa tak nestalo. Prečo? Zo strany spoločenstva bolo určite snahou čo najskôr túto kalamitu spracovať, ale prišli veľké tlaky od ochranárov, ktorí presadzovali bezzásahovosť. A to znamená, že pod rôznymi ústnymi prísľubami, že nám budú refundovať náklady za les, pokiaľ ho necháme ležať tak, jak je, došlo k prieťahom.
s tým, že tá kalamita sa nespracovala hneď tak, ako by bola. No a v dôsledku toho sme vlastne prišli po tých rokoch o, dá sa povedať, polovičku celého územia, ktorú vlastne napadol kvorovec a v súčasnosti máme zhruba 560 hektárov holín. V celom komplexe Nízkych Tatier boli v tom čase problémy s udelením súhlasu, ktorý bol potrebný na zasahovanie do biotopov pri spracovaní kalamity. Taktiež vlastníci lesov zaznamenali problémy s povoľovaním sprístupnenia porastov, teda s budovaním trvalých alebo dočasných lesných ciest, čím sa výrazne oddialil začiatok spracovania kalamity. Lesníci čakali na povolenia, no likožrúty nie. My sa nachádzame v 3. stupni ochrany, len vtedy bolo obdobie také, že proste zo strany ochranárov a nevládnych organizácií tu boli enormné tlaky na to, aby ten les ostal pôvodný, ako bol. Sľubované kompenzácie však vlastníci lesov nikdy nedostali. Drevo nestihli včas spracovať a kalamita sa ďalej šírila vďaka chrobákom a ďalším vetrom. Našťastie sa tak nestalo na celom území. Sú plochy, ktoré máme, ktoré sme spracovali hneď po roku 2005 a tu už je aj vidieť, že pokiaľ sa tá plocha spracovala rýchlo, tak už dneska máme viditeľné stromky, ktoré už sú vlastne nad porastom. Takýchto plôch je tu pramálo. Z pôvodnej iba 30 hektárovej kalamity sa za 12 rokov podarilo najmä likožrútom a vetru zväčšiť kalamitnú plochu takmer 20-násobne. Nad Vyšnou Bocou visí Damoklov meč, 560 hektárov holín, na ktorých sa miestni urbárníci snažia obnoviť lesy. No náklady na založenie lesa na tak veľkej odkrytej ploche sú oveľa väčšie ako v poraste, v ktorom lesníci nepretržite a prírode blízkym spôsobom tvoria nové lesy. V týchto klimatických pomeroch sme v nadmorských výškach od 1000 do 1400 metrov, zlá pôda kamenitá, takže my sa opakovaným zalesňovaním dostávame až na 20%, takže 600 hektárov nám treba ďalších ročne zhruba 100 hektárov opakovaným zalesňovaním vylepšiť, aby tie plochy spĺňali podmienky lesného zákona, keď príde lesný úrad preberať plochy, či sú zabezpečené. Priemerné ročné náklady sa vyšplhajú do výšky 100 000 eur. Pred 20 rokmi v čase padnutia tejto smršťovej kalamity na lesnej správe Osrblie som vykonával funkciu vedúceho lesnej správy. Keď tak spomínam na tie časy, deň pred kalamitou na tejto lokalite bola krásna 100 až 120 ročná hora, väčšinou monokultúra smereková, ale popredkávaná aj drevinami búk, javor, jaseň. A keď sme sa sem dostali asi o týždeň alebo o 2 po padnutí smršťovej kalamity 8. júla 1996, tak to bolo niečo strašné. Boli to vyvrátené stromy, komplexy, desiatky, stovky hektárov. A ako teraz môžete vidieť, po 20 rokoch na tých istých miestach vidíme krásne mladiny, zhruba teda 20-ročné zmiešaním smerek, jedľa, búk, keby sme vošli do tých porastov javor, jaseň. V tej dobe ročne vyťažili na lesnej správe asi 17 000 kubíkov. Za jeden večer tu padlo také množstvo dreva, ktoré by plánovane ťažili asi 25 rokov, no súčasne by obnažené plochy zalesňovali s maximálnym využitím prirodzených náletov. Plány však zahatala kalamita, ktorú bolo treba v zmysle zákona spracovať do 6 mesiacov. Čo sa týka legislatívy lesníckej a ochranárskej, samozrejme, tu sme museli dodržiavať a uplatňovať, a teda aj výnimky, ktoré bolo potrebné vtedy istým spôsobom žiadať a nakoniec aj podľa nich postupovať. Zo strany lesného zákona samozrejme bol vypracovaný harmonogram spracovania kalamity.
pretože taktiež platilo do 6 mesiacov kalamitu treba spracovať, čiže podľa porastov všetko bolo v podstate v tom harmonograme zakotvené, ako dokedy a tak ďalej sa spracuje. Potom harmonogram obnovy porasty a tak ďalej, tak ďalej. Ďalej bolo dôležité sprístupnenie, pretože lesná správa o sebe je viac, by som povedal, svahovatejšia ako rovinatá. Tam priemerný sklon je okolo 45% tejto správy, čiže polovica správy je v ťažkých terénoch. To znamená, bolo treba sprístupnenie. Samozrejme, taktiež sme žiadali v zmysle vtedajšej platnej legislatívy o možnosti vybudovania trvalých približovacích ciest, dočasných približovacích ciest. Tento termín momentálne už neplatí, ale vtedy nám to veľmi pomohlo, pretože proces schvaľovania tých dočasných približovacích ciest bol pomerne rýchly a veľmi pomáhal jednoducho včasnému spracovaniu kalamity. Štátne orgány lesného hospodárstva a ochrany prírody v tom čase intenzívne spolupracovali. Lesníci nezaznamenali žiadny nesúhlas s postupom spracovania kalamity ani zo strany mimovládnych ochranárskych organizácií. Súčinnosť prejavila samospráva i samotní občania z dotknutého regiónu. Musím konštatovať, že tí ľudia boli naozaj uvedomili a nie, že by nám kladli prekážky a zabraňovali vstupu na ich súkromné pozemky, ktoré sa v okolí správy a aj v rámci územia správy nachádzali. Nejakým spôsobom bránili spracovaniu kalamity, ale opačne. Vychádzali nám všemožné v ústretí, podporovali nás, nemali sme v podstate žiadne problémy. Po 20 rokoch od kalamity majú obyvatelia Osrblia nové lesy. Pri pohľade na ne z kopca či z lietadla ani človeku nenapadne, že tu bola kalamita. Nové lesy sú zmiešané, teda lesníci nahrádzajú smreky listnatými drevinami, čím vytvárajú stabilnejšie porasty. Nachádzame sa v poraste, kalamitnom poraste spred 20 rokov na jednom z tých lepších stanovíšť, čo vidieť na tej prirastavosti či bukov a aj ihličnatých drevín. No, vidieť, čo za tých 20 rokov po zásahu človeka, po spracovaní kalamity a ďalších opatreniach ten les dokáže. Vidíme tu niektoré z tých činností, ktoré sme tu vykonávali. Už tu bola jedna, možno aj dve prerezávky. Je tu ochrana proti zveri a na tej hmotnatosti tých drevín smreka aj na tom búku vidieť, že už sa vlastne ten porast dostáva do hrubnej fázy, do prvých prebierok a dá sa povedať, že začína plniť okrem tých mimoprodukčných funkcií svojich celospoločenských, pôdochrana, vodochrana a tak ďalej, začne plniť zhruba po tých 25-30 v ďalšom zásahu opätovne aj tú produkčnú funkciu v hospodárskom lese. Takže asi takto to na tých lepších stanovištiach po 20 rokoch našej v úvodzovkách osrblianskej kalamity vypadá. Každá kalamita má svoje špecifiká. Jej spracovanie ovplyvňuje aj legislatíva, ktorá platí v čase živelnej pohromy. A tá nepozná hranice lesných majetkov. Kalamita v roku 2004 postihla aj lesy v správe Mestských lesov Brezno. Rok 2004 oproti roku 96, hoci to bolo len 8 rokov, bol vnímaný celkom inak. Rozdielne oproti osrblianskej kalamite, lebo tam platil zákon o lesoch, čím skôr teda prednostne spracovať kalamitu, aj keď bola rozsiahla. Do toho už nám zasahoval zákon z roku 2002 o ochrane prírody a už bolo treba na tie naše činnosti vybavovať rôzne stanoviska ochrany prírody, súhlasy a tak ďalej. Neviete si predstaviť, o čo je komplikovanejšie zabezpečovať technológiu v lese, bezpečnosť pri práci, logistiku, aby sa to tou dolinou dokázali 10 000 kubíkov spracovať kalamita a vyviesť. A popri tom ešte behať po úradoch, ktorí vám sťažujú, ako sa dá vašu prácu. Možno, že to bolo aj pre nich niečo nové, dotedy nevídané uplatňovanie tohto zákona. Stále konštatujeme aj po rokoch, že sú to nezmyselnosti, lebo v takejto situácii treba skutočne
prednostne tú kalamitu spracovávať. Lesníci upozorňovali, že tu hrozí premnoženie podkôrneho hmyzu, no u zástupcov ochrany prírody vtedy nenašli pochopenie. Hoci, ako sa neskôr ukázalo, lesníci mali pravdu a likožrúty sa rozšírili aj v nadmorských výškach, ako je Čertovica a Ďumbier. Toho 19. novembra za hodinu padlo na zem 300 000 kubíkov, tak my sme v podstate tú ďalšiu vleklú kalamitu, ďalšie roky podkôrníkovú spracovávali a spracovali sme až 1 000 000 kubíkov. To znamená, raz toľko, ako bolo vetrovej kalamity, bolo podkôrníkovej kalamity. Ja osobne veľmi vyčítam toto ochrane prírody, že si nedali povedať, neboli konštruktívni pri rokovaniach a riešeniach, neboli nápomocní. A to spôsobilo takto obrovskú, rozsiahlu podkôrníkovú kalamitu. Navyše v našich podmienkach bola zničená horná hranica lesa. Tie porasty popod Chopok, Ďumbier, Gáple boli relatívne za tých 150-200 rokov boli už veľmi zrelé, ale boli tými vetrami tak odskúšané, že nepadli ani pod 200-kilometrovým vetrom, no ale keďže mali už svoj vek a už slabšiu obrannú schopnosť, vedeli sme, neubránia sa tlaku podkôrneho hmyzu. A toto bolo obrovské nešťastie, že sme o ten prstenec týchto porastov pod hoľou prišli, ktoré v podstate my vieme, lesníci, aké dôležité funkcie plnia, protilavínové, vodozádržné a tak ďalej, chránia tie nižšie položené porasty. Náklady na znovu vysadenie lesa na týchto svahoch sú niekoľkonásobne vyššie a musia ich zaplatiť vlastníci pozemkov, ktorí žiadajú od štátu náhradu za újmu. No je to pre nich opäť náročná administrácia a nie sú vždy úspešní. Komplikovalo nám spracovanie kalamity, sprístupnenie, respektíve nesprístupnenie týchto porastov, ale bolo nariadenie vyhláškou hasičského a záchranného zboru vybudovať protipožiarne pásy, keďže to boli obrovské plochy s kalamitou. No, my sme si to nejako tak spojili, že tie pásy, keďže musíme ich budovať, tak ich využijeme aj na sprístupnenie kalamity pre našu techniku. Celý tento proces až na Ministerstvo životného prostredia bol završený, nepamätám už dnes presne, ale okolo 900 dní to trvalo a do tých čias sme skutočne veľmi komplikovane, pracne, dlhými lanovkami a tak ďalej sa snažili dosiahnuť do tej kalamity, lenže keď je dolina pár kilometrov dlhá, jednoducho to sa nedalo spracovať. Až potom, po tých 900 dňoch, sme sa pustili skutočne do niektorých lokalít. 900 dní, teda 3 vegetačné obdobia čakali lesníci na povolenia. Za ten čas sa vyliahlo niekoľko generácií likožrútov. A tie boli príčinou toho, že sa pôvodná vetrová kalamita zdvojnásobila. Shakespeare by sa možno opýtal, zalesňovať alebo nechať tak, byť či nebyť. Na Oserblí odpoveď poznajú. Už 1,5 roka po kalamite, ako náhle spracovali padnuté drevo, začali vysádzať stromy, a to riadnym spôsobom v zmysle overených lesníckych postupov, ktoré v plnej miere rešpektujú prírodné pomery a klimatické zmeny. Vysadili tu ihličnaté a listnaté dreviny a s pomocou prírody vytvorili zmiešané lesy. Tie sú odolnejšie voči výchrici a chrobákom. Lesníci tvoria zmiešané lesy nie len na plochách po kalamite, ale aj na územiach, kde vykonali plánovanú ťažbu dreva. A samozrejme, že využívajú aj prirodzenú obnovu lesov. Tiež treba povedať, že je to aj zásluha prírody, to prírodzené zmladenie už tedy nastupovalo aj buka, ale sa vo veľkej miere zalesňovalo listnatými drevinami, bukom, javorom, hlavne týmito dvomi. A v podstate aj toto je dôsledok toho zmiešania momentálne, ktoré tu je. V rokoch 1997 až 98 vysádzali stromčeky na Oserblí zamestnanci podniku, ktorý mal v tom čase skúsené pracovníčky. Tovary a služby štátny podnik nemusel obstarávať. Čo bolo treba, sa promptne nakúpilo.
No o 10 rokov neskôr bola situácia po kalamite vo Vyšnej Boci úplne iná. Tunajší vlastníci lesov, urbárnici museli služby či tovar obstarávať, čo predĺžuje čas, pokiaľ sa začnú samotné práce. Taktiež nemali dostatočný počet vlastných zamestnancov, čo tiež ovplyvnilo rýchlosť spracovania kalamity a následne aj zalesňovanie. Samozrejme, je to veľká plocha, treba nasadiť veľa ľudí. Miestami tu robilo 100-120 ľudí, takže nebolo jednoduché zohnať toľko pracovníkov a už vôbec nie pracovníkov, ktorí majú dlhoročné skúsenosti s prácou v lese. Väčšinou sa to robí formou brigádnických a robia to ľudia, ktorí nemajú s touto prácou skúsenosti. O to viac musia urbárnici kontrolovať kvalitu odvedenej práce. No postupne sa holiny v okolí Vyšnej Boce menia na lesy. Objednanie externej služby, respektíve outsourcing pri starostlivosti o lesy nie je vždy výhodou, pretože každý zásah do lesa musí byť vykonaný citlivo a zároveň profesionálne. Lesy to nie je iba drevo. Lesy to nie sú produkty bežnej spotreby. Lesy nie sú stavebné diela. Lesy to je prostredie, ktoré nám dáva život. A to by si mal uvedomiť každý vlastník lesa, ale aj my ostatní, jeho užívateľia. Ak proces spracovania kalamity neovplyvňujú obštrukcie zo strany ostatných účastníkov konania, ak sa zbytočne nepolemizuje o potrebe vybudovať dočasné či trvalé približovacie cesty, ktoré okrem zvážania dreva slúžia aj hasičom a turistom, ak nebudú neprimerané administratívne prekážky, alebo inak, ak lesníkom nebudú hádzať polená pod nohy, respektíve nebudú im polená pod nohami zavadzať, môžu územia, ktoré postihne veterná smršť, vyzerať po 20 rokoch takto. Lesy, o ktoré sa starajú lesníci, nám poskytujú všetko, čo potrebujeme. Vzduch, vodu, lesné plody, drevo i priestor na rekreáciu. Sú domovom rozmanitých živočíchov a rastlín. Holiny a územia s chátrajúcimi stromami, z ktorých mnohé sú paradoxne v najprísnejších zónach ochrany prírody, nám uvedené benefity v takomto rozsahu neposkytujú. Chceme teda lesy alebo holiny?